Ahojte, ja som Roman a vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom sa pozrieme na test presnosti GPS senzorov v moderných smart hodinkách. Aktuálne sa nachádzam v Barcelone, kam som prišiel na MVC, čo je mobilný svetový kongres. A v rámci voľného času, mám približne hodinku, som si povedal, že bolo by fajn zabehnúť si Barcelonou a otestovať práve presnosť GPS-ka vo viacerých hodinkách. K dispozícii mám celkovo 5 hodiniek, ktoré môžete vidieť v tomto videu, a to je Apple Watch, Garmin Forerunner 955, Suunto Race, Amazfit Balance a takisto aj novinku, ktorá bola predstavená na MVC a testujem ju, Xiaomi Watch 2. Všetky tieto hodinky majú spoločné to, že ide o smart hodinky s dvojpásmovým GPS, čo znamená, že by si mali najlepšie poradiť s rôznymi situáciami, ktoré môžu nastať, keď napríklad beháte alebo vonku sa bicyklujete, či vykonávate nejakú ďalšiu aktivitu. Ako môžete vidieť, tak na rukách mám 4 hodinky, 5. Amazfit Balance sú okolo krku. Hodinky sú pripojené k GPS-ku, takže ich rovno poštartujeme. 1, 2, 3, 4 a 5. okolo krku a môžeme začať behať. No a toto už môžete vidieť, čo hodinky zaznamenali. Keď sa na to pozrieme z výšky, nezdá sa, že by tam boli nejaké veľké rozdiely, ale pozrieme sa na to aj detailnejšie. Na úvod chcem povedať, že Apple Watch Ultra, žltá farba, Garminy modrá farba, Suunto Race červená farba, Xiaomi Watch rúžová farba a potom Amazfit Balance taká tmavo-šedá farba. Treba upozorniť na to, že určité odchylky v rámci záznamu GPS sú normálne, či už ide, že o pár metrov doľava alebo doprava. Treba s tým počítať, môže sa to stávať a do určitej miery je to štandard. Ale čo som chcel zaznamenať v rámci tohto testu je, že aby som zistil, že ktoré hodinky boli najspoľahlivejšie, že mali najmenej takýchto odchylok, prípadne boli najmenšie. V úvode môžeme vidieť teda, že Xiaomi tuto mierne sa posunulo smerom doprava, ale to je, povedal by som naozaj, to je taký štandard. A chcem upozorniť, že Amazfity, keď som pozeral výsledky, tak bolo tam pomerne veľa odchýlok a nepresností, na ktoré som nebol zvyknutý. Keď som testoval hodinky Amazfit Balance, merali GPS-ko oveľa presnejšie ako v rámci týchto dvoch behov Barcelonou. Čiže pripisujem to tomu, že Amazfit Balance nemal na ruke, mal som ich na krku okolo držiaka na telefón, ktorý obsahuje nejaké kovové časti, čiže predpokladám, že bolo tam nejaké rušenie signálu, čo potom spôsobilo tieto odchylky a nejde teda o reprezentatívny výsledok. V rámci transparentnosti nechávam aj túto trasu v rámci map, ale nebudem hodnotiť Amazfity, keďže som spravil chybu, že mal som ich nevhodne umiestnené z hľadiska presnosti merania. V prípade ostatných hodiniek tie boli umiestnené na oboch rukách a boli tak umiestnené, aby sa navzájom nerušili, čiže tam by to malo byť v pohode. V tejto časti môžete vidieť mierny posun Xiaomi hodiniek a Suunto hodiniek, ktoré išli cez budovy. A tu nám mierne ustrelilo Apple Watche, čo bol pravdepodobne asi jediný taký ústrel, ktorý som zaznamenal v rámci tohto behu pre hodinky od Apple. Opäť Xiaomi mierne posunuté, keďže som behal reálne v tej časti, kde to namerali ostatné hodinky. Toto miesto mám rád a odporúčam, pokiaľ niekedy prídete do Barcelony a chceli by ste si zabehať, tak toto je výborné miesto. Pláž, kde boli výborné podmienky na to, aby hodinky vedeli presne merať GPS, čo sa aj stalo, keďže nemalo čo rušiť ten signál, ani ho nemalo čo odrážať a naozaj v tomto smere, kde mám pripomienky, tá presnosť bola dobrá. Dostávame sa potom do ďalšej časti, kde opäť vidíme, že Xiaomi, to je tá ružová farba, je mierne ustrelená smerom doprava a v tejto časti úplne je vidno, že teda ten GPS signál v prípade Xiaomi trošku tak viac ustrelilo, ako by bolo OK, čiže toto považujem za asi jedinú väčšiu chybičku, ktorú som zaznamenal v rámci hodiniek, ktoré som mal reálne na rukách v rámci tohto prvého behu. Ostatné hodinky to zaznamenali
bez nejakých väčších problémov. Hovorím, videl som tam nejaké mierne odchylky v prípade Sunta, nejaké mierne odchylky v prípade Apple, ale nič výrazné a ak by som to mal zhodnotiť, tak Garminy asi zvládli tento prvý beh najlepšie. No tak to bol príbeh. Pozrieme sa na to, čo namerali hodinky. Apple Watch 5,14, Garmin 5,16, Sunto 5,18, Xiaomi 5,10. A tu dole to nevidíte, ale tu mám ešte balans, tak tie 5,07. Idem to pozrieť do počítača, že ako vyzerajú jednotlivé trasy. Vy to vidíte už vo finále vo videu. A zajtra ráno chcem urobiť ešte jeden beh, aby to bolo zaujímavejšie. Takže to bol prvý beh, videli ste, že hodinky si s tým poradili bez nejakých väčších problémov a viac menej zhodne všetkých 5 hodiniek, ale priznávam, že tá prvá trasa bola taká pomerne jednoduchšia a nečakal som, že to bude nejaké dramatické. Teraz začínam druhý beh, ktorý by mohol byť zaujímavejší, pretože pôjdem aj do gotickej štvrti a tam sú úzke uličky a vysoké budovy a to by mohlo byť práve náročné pre hodinky, pretože v takýchto prípadoch je náročný príjem GPS signálu, keďže ten signál sa odráža od stien budov. Som zvedavý, ako to teda dopadne a poďme sa na to pozrieť. Takže hodinky sa pripojili k GPS a môžem zapnúť tréningy. Opäť platí, že Apple Watche sú oranžovou farbou, Garminy modrou, Sunto Race červená farba, Xiaomi je fialová farba a môžeme vidieť aj tuto na úvod, že sú tu drobné také odchylky. Napríklad toto Garmina mierne strelilo cez budovu, následne hneď červená farba Sunto ustrelené cez budovu. Celkovo som to sa trošku trápilo v tejto úvodnej časti, keďže môžete vidieť, že viackrát išli cez budovu. Garminy aj Apple Watch s tým celkom dobre bojovali a takisto aj Xiaomi. Aj keď teda tuto je akože v tejto časti možno vidno, že všetky hodinky majú problémy. Apple Watch je ustrelené, Xiaomi ustrelené a Garminy a Sunto to zvládli túto jednu ulicu asi najlepšie. Môžete vidieť aj Amazfity, že tie naozaj majú veľké ústrely, ale hovorím, pripisujem to tomu, že som spravil chybu z hľadiska toho, ako som tie hodinky nosil a teda neberem to ako relevantný výsledok. Opäť možno vidieť určité ústrely, presun to aj pre Xiaomi, tam je to absolútne viditeľné. Toto sú presne miesta, ktoré sú náročné pre hodinky, takže som zvedavý, že vo výsledku ako to bude vyzerať potom, keď sa pozriem na mapu. Či to nejaký GPS ustrelí, alebo nie. Môžete vidieť, že tie uličky sú naozaj veľmi tenké. A tu je krásne vidno, že s týmto mal obrovský problém. Xiaomi s tým má problém, mierne ustrelilo aj Sunto. Opäť Xiaomi proste, pozrite sa, ako to tu skáče. Čiže tam je pekný rozdiel medzi tým, že keď máte hodinky za 200 eur, ktoré majú dvojpásmové GPS a potom máte drahšie hodinky, ktoré majú dvojpásmové GPS, ale naozaj sú lepšie optimalizované z hľadiska toho, že aký je ten signál stabilný, respektíve vedia sa výrobcovia pohrať aj s týmito vecami. A tu len chcem povedať, že toto video som robil koncom februára a Sunto vydalo pred pár týždňami, niekedy koncom marca, veľkú aktualizáciu, ktorá prináša aj určité zlepšenie GPS-ka. Takže bol by som zvedavý, že keby som zopakoval tento test dnes, ako by som to obstálo. A teda, že či by niektoré miesta, v ktorých mali som to hodinky problémy, tak či by boli stabilnejšie alebo nie. Tuto môžete vidieť opäť veľký problém, hlavne Xiaomi. Mierne tam ustrelilo aj Apple Watche. Rýchla kontrola aktuálneho stavu. Je tu vidno drobné rozdiely, čo môže byť dané práve tým, že boli nejaké ustrelené GPS-ka a naozaj aj tento test je o tom, aby sme sa zamerali na extrémne situácie, s ktorými sa možno až tak bežne nestretnete, ale je dôležité vedieť o tom, že ako funguje tá technológia a v čom má obmedzenie.
Ďalšie tenké uličky a opäť Xiaomi úplne, že mimo túto ustrelené. Všetky hodinky majú do určitej miery problémy, ale ak by som mal zhodnotiť, že ktoré si s tým poradili v rámci možnosti najlepšie, tak asi sú to Garminy. A Apple tiež celkom dobre bojujú. Povedal by som, že Apple Watch Ultra v tomto smere bojovali o niečo lepšie ako Sunta. Minimálne v rámci tohto behu. Barcelonská katedrála. Medzičasom vyšlo slnko, takže je tu celkom pekné počasie, hoci keď som začínal, tak ešte mierne poprchalo. A utekám ešte pozrieť Sagradu Familiu a potom späť na hotel. Presúvame sa na otvorené priestranstvo, kde to už je menej náročné, ale môžeme opäť vidieť, že Xiaomi hodinky mali mierny problém, že ich trošku ustrelilo na druhú stranu ulice. Ostatné hodinky plus minus sa držia a bojujú. Čiže ako môžete vidieť aj z tohto videa, naozaj testoval som špičkové hodinky, ktoré patria k tomu najlepšiemu na trhu a v Barcelone kvôli vysokým budovám mali problém skoro všetky hodinky. Ak by som to mal nejako zosumarizovať z toho, čo som videl a čo vidíte aj vy vo videu, tak by som povedal, že Garminy to zvládli asi najlepšie. Veľmi dobre obstali aj Apple Watch Ultra 2 a povedal by som, že boli o niečo menej, mali o niečo menej odchylok ako napríklad Sunta. Tak, Sagrada Familia. Nemám úplne prehľad, že koľko medzičasom pribudlo vežičiek, odkedy som tu bol prvýkrát a kedy to bude celkovo postavené. Tento chrám, ale patrí to medzi dominanty. A pokiaľ pojete do Barcelony a chcete Sagradu Familiu navštíviť zadarmo, tak v nedeľu môžete ísť na bohoslužbu. Je to spôsob, ako si ju pozrieť aj bez platenia. Tak som cieľi a poďme sa na to pozrieť. Apple Watch 793, Garmin 794, Sunto 811, Xiaomi 815 a 788 majú Amazfit Balance, ktoré vy nevidíte. Takže to boli dva behy Barcelonou. V prípade prvej trate minimálne rozdiely, v prípade druhej trate tam už boli trošku väčšie rozdiely, čo podľa mňa bolo dané práve tým, že som išiel aj do takých náročnejších miest z hľadiska záznamu GPS, pretože aj dvojpásmové GPS-ko ako technológia má stále svoje obmedzenia, hoci sa to každým rokom zlepšuje. Ideme ešte pozrieť na jednotlivé trate z hodiniek, ako to vyzerá v počítači, vy ste to už videli vo videu a pokiaľ by ste mali nejaké otázky ohľadom hodiniek alebo celkovo technológií v nositeľných zariadeniach, napíšte mi to do komentára a vidíme sa potom opäť pri ďalšom videu. Zatiaľ, ahojte.